Hoci osud mužstva s Pasienkov stále nie je jasný, cestovalo na východ do Michaloviec s jednoznačným cieľom vybojovať postup. Interisti začali naplňať svoje plány už v úvodnej minúte po góle Sedláka spoza 16. Snaživí domáci dokázali odpovedať v 10. minúte, na 1:1 dal Mižík. Hostí dostal do vedenia znovu Sedlák, keď po peknej narážačke efektne vymietol šibenicu. O ďalšie 2 minúty využili žlto-čierny chybu domácich. Sedlák peknou kolmicou vysunul Tomčáka a ten pohodlne zakončil a poistil vedenie hostí. V 25. minúte využil ďalšie zaváhanie Michaloviec Hodek. Interisti viedli už 4:1, boli na koni a cítili, že postup je na dosah. Do polčasu stihli Michalovce ešte znížiť. Jevľanova zastavili hostia v 16. nedovolene a sám faulovaný využil pokutový kop. Po polčase mali loptu častejšie na kopačkách domáci, ale Jevľanov a Výskup svoje šance nevyužili. Naopak v 78. minúte bol v 16. faulovaný Sedlák a Polgár poistil z pokutového kopu postup Interu medzi elitu. Tak prvé pocity a dojmy sú veľmi krásne. Veril som ja tomuto mužstvu, keď som si to preberal, že dokážeme toto, že čo sme si zaumienili. Možno, že niektorí neverili, ale naši verní fanúšikovia, vidíte, že nám tu fandia a ďakujem celému vedeniu, v prvom rade celému mužstvu, celému môjmu realizačnému tímu, ktorý sa podielal na tomto peknom úspechu. A dúfam, že budeme hrať naďalej dobrý fotbal a je to veľká radosť. My hráme za seba, pretože futbal nás baví, víťazstvá nás bavia a myslím, že sme to tu ukázali. Určite som veľmi spokojný. Tá sezóna bola rôzna, aby som ju rozdiel na dve časti. Tá jesenná bola pre nás taká kľudná, tá jarná bola hektická, diali sa veci, ktorým sme nerozumeli. Ale my v kabine sme si povedali, že napriek všetkému sa zomkneme a dokážeme všetkým, že postupíme.